No, aby to nebolo celé dneska len na raj, alebo o Horizone, ktorý sa chystám hrať, nejak toto donahrávam a uploadnem. Tak si dáme Airplay ďalší, ktorý došiel. Musím ho spracovať, pretože zajtra je samozrejme update, takže pokiaľ je to tak správne, dneska je streda, zajtra štvrtok, potom už by mi tým pádom videjko nešlo urobiť, tým pádom bolo by to škoda. Toto je celkom taký akože svižný pekný replay, teda podľa výsledku, čo som videl. Tak uvidíme, ako to chlapci zahrali. Hrali spolu divízia Vermont, Demon, Stalin. Desiatky, osmičky, tam boli tri. Lietadlovka, Harlan Kagero, Devina, Yugumo, Buffalo, Pomer, Missouri. To je pekná zostava. Tak máme top tírovú zostavu. Tak uvidíme, jak to chlapci teda dobúchajú. Jedna zdravotná, to je namiesto popcornu. Toto trošku zrýchlime, pretože kým sa dostaneme na dostrel, to bude akože minútka dve, uvidíme kam to sme to vlastne fungovali a išli, vidím, že tu je ostrov a Venecia, hneď takto z fleku, oh, tak ukáž, keď už sme sa na Veneciu takto rozbehli. Ale pekne, pekne, pekne. Nevyhybačka od ostrova, OK. Ja som teda musím povedať, že... To je biela kamufláž. To je to za zásluhy, či ako sa volá. Musím povedať, že na konci... nechcem úplne predbiehať a nechcem, aby si to fakt prekliknúť to video nakoniec, ale... Bol som celkom dosť v šoku z toho, koľko sme na konci po tom výsledku dostali Base Expo, takže veľmi ma zaujíma, čo sme tu vlastne robili, pretože ja akože by som možno dal otázku hneď z úvodu pre tých, čo to budete pozerať, že či sa vám nezdá, že sa celkovo znížili Base XP vo všeobecnosti v tejto hre, pretože to, čo práve uvidíte, povolím, skúste to neprekliknúť, pretože mňa celkom zaujíma, ako sa k tomu dopracoval. Tam nejde len o samotný damage, ide o to, do čoho ten damage dával aj podobne. Tak mňa celkom udivuje ten výpočet tých base expo ku koncu, pretože toto nebude len o damage. A tým pádom je to celkom taká zvláštnosť, kokos, ale ideš do stredu medzi 6 lodí. Tí tvoji odišli preč, divízníci. Jako vy ste tu, bola tu Kitakaze, ktorá práve zomrela na to Yugumo a lietadlovku a všetky ostatné lode. Izumo, ktoré dostalo cez prdel. Ty sa šupieš k ostrovu, hezky. Jako to, kam ideš, je dobrá pozícia, pekne, venecká. Len teda, akože vidím Yamato, Gekačko a Keresar za tebou, ktoré akože nemajú záujem asi hrať. Oni chlapci sa motajú v strede mapy, to sú takí tí fajní chlapci, no. Teraz už aj tí tvoji sa zasa vracajú, takže na Ačku zase není nikto. Ty kokos, tak to je... Parta hits toto, ne? Čo je to? Jako, komentujem to, čo vidíte na tej mape. Ja M-ko neviem stlačiť ako mapu, ale... Ja sa pozerám na to, že kde má jeho bitevky. On má 3 bitevky zaparkované na C4 za ostrovom. Úplne nezmyselne. A celá tá parta, ktorá išla na Ačku, sa vlastne... vzdialila záčka a zase ide na Cčko. No, ako, pardon, logika, ja som tu omylom namiesto minimapy stlačil proste rýchlejší replay, sorry. Tak, Venecia doklopnutá na Citadeli. Venecka bohužiaľ, Venecia versus Stalingrad nemá veľmi šancu, pokiaľ je Stalingrad normálny, tak Stalin s jeho šialene dobrými delami proste tú Veneciu dokáže týmto spôsobom vygumovať. Samozrejme, Venecka si musí na to dávať obrovský pozor, ale tak ako... Venecia je iný kajtič, len zrovna Stalin je fakt dobrý counter na ňu. Pretože Stalin s jeho rýchlymi granátmi a samozrejme tým prierazom, tou ústevou rýchlosťou dokáže trhať aj práve Veneciu, aj práve napríklad takého Hindenburga a spolu. Takže tým pádom ako tej lodičky bohužiaľ nemôže robiť to, čo voči iným bitevkám, že otočím sa mierne broca aj čupnem tam všetky 4 veže a potom sa zase rýchlo vďaka mega rýchlomu kormidlu otočím akože smerom von, alebo vyhľujem sa takzvane. Takže v tomto prípade to tak nefunguje, Stalingrad ťa dokáže proste za tú chvíľku, kým týto kormidlo točíš, tak tie Stalinové granáty doletia.
pokiaľ si podcenia rozumnú vzdialenosť a Venecia bola moc blízko. Ideme na versus Pomern. To není, toto zase není úplne, ako Pomern je dobrocajdu mekučky. Stalingrad samozrejme dokáže tam strieľať pekne. Ja teda neviem, prečo sa mierí na stavby a nie priamo na čiaru, ale dobre, viete ono. Damage tam dávaš. Na tú vzdialenosť je dobré, že rýchlo zomrel, pretože sekundárky by nás tu rozbili. Ani ne z toho titulu, že by nám dávali nejaký super extra damage, pokiaľ tam niečo nemá, ale tam ide hlavne o tie ohne, pretože Stalingrad je super cruiser, ktorý bohužiaľ, už sme sa o tom bavili aj počas sklonov, ak ste to mohli počuť. Je to dávno známa vec, že proste ako náhle bolo rework kapitánov, prerábanie kapitánskych skillov, tak kapitáni stratili možnosť v podstate odstraňovať ohne vo všeobecnosti, platí to už len pre bitevní lode. Tým, že vlastne križníky takúto možnosť nemajú, tak práve križníky typu Stalingrad na to najviac trpia, pretože Stalin tým pádom horí ako bitevka a tá bitevka má v podstate možnosť si tie ohne skrátiť. Stalingrad bohužiaľ vďaka kapitánovi a jeho novým skillom nie, takže ako fakt Stalingrad šialeným spôsobom trpí na ohne a není to úplne dobré, takže s tým Stalinom už sa nedá robiť to čo v minulosti, že si šiel dopredu jak Terminátor a v podstate hrnul všetko pred sebou a bolo ti to úplne jedno. A Harlema by sme mohli docvaknúť medzi tým, výborne, tak máme kill číslo 2. Zatiaľ na to ideme veľce pekne, máme 90 002 kill, to je také veľce fajn. Už sa nám tu konečne tá naša spomalená akože družina zelených lodí narvala do toho kepičku, čo je síce OK. Jugumo si nedalo pozor na radar, ale my asi Jugumo asi nezabijeme, 15 000 zápeček, to je veľa. A to by po ňom museli strelať aj ostatní. Vidím, že Iboki na miesto strelania asi radšej akože pochytá torpedka a la Pokémoni, OK. Tak, chyde všechny. Jugumo sme stihli jeden výstrel, Yamato je pichnuté za skalou. Do Yamata, keď chceme byť úspešní, tak do Broadside'u, samozrejme v tom prípade Yamato je v prdeli okamžite, to tak stačí jedno, dve rany a vybavené. Aj pri tých 70 000 HPčkách, len sa k nemu musíme dopracovať, tak uvidíme, ako to urobíme. Pretože naše Yamato nezmyselne ide do toho istého prieplavu, kde sme my s tým Izumom, čo je úplne neuveriteľné, medzi tým je tam ešte aj Gekačko, kámo, to je, pozri sa na to, to proste keď ti retardi dojdu do kepu, tak toto dopadne. Pán Didel, ktorý je full HP, do toho Yamato, kričiu, vovro, tak no. Rumun a Didel, no a sme doma. No svietime samozrejme na Yugumo, pretože Stalingrad má spod z vesmíru. Dali sme si. Pekne, čo idú títo robiť? No to si, toto bude komédia. Neviem prečo, ale mám taký strašne divný pocit, že ako títo chlapci riešia to pekne, no. Jako Gekačko má síce nárok, aby tam vošlo len tak, my sme vyšli von, Genemacké Gekačko sa nás vyprdlo, mohlo mať krásny shot do nás. Tak sa na to ví toto. Torpeda z Yuguma. Piersar zabilo lietadlom Kagero dole, wow. Medzi tým náš Vermont už zomrel. Ostáva nám Des Moines. Divízny. On to ani nekomentujem, lebo však on je v strede mapy, takže na neho nevidíme. Tak tam nemám veľmi čo k tomu povedať, pozri sa. Gekačko vošlo full HP, už má polovicu HPček, dobre. Izumo konečne obchádza to Yamato odzadu, konečne to niekoho napadlo, že ako to Yamato treba proste obísť do Broadside'u a nejebať sa mu čelne. Tak tuto zasa nejako nevyzerá. Yamato versus Yamato. Dante McCloud. Nakoniec to skončilo ramom, veľce fajn. Gekačko aj napriek tomu, že je to čistý broadsideový Stalingrad, strieľa na to druhé Gekačko, fúha. Tak v tomto prípade by som povedal, že máme veľké šťastie, neviem prečo strieľame do ostrova, ale veď v poriadku. To je možno panika z toho, že to Gekačko nás malo zabiť a nezabilo. Púšťanie radaru skôr ako máš nabité dela je strašná chyba, úplne zbytočne sa oberáš o výstrel. Absolútne zbytočne. Pokiaľ máš radar na to, aby si ho púšťaš kde je dedečko a nemáš namierené dela, dokonca ty máš RPF-ku na Stalingrade. No ty vole. To som si všimol až teraz. No to je halus. Tak použil si radar a nevystrelil si ani raz na DD-čko. No tak to je akože veľce špatné.
toto. Toto je chyba, ktorá by byť nemala. Jako tých radarov nemáš nekonečne veľa, a nie sú každých 20 sekúnd, takže ako pokiaľ radar chceš používať na deadlo, tak by si ho mal teda mať akože, pokiaľ ešte k tomu máš RPF-ko, tak jednoznačne nabité, pozerať sa tým smerom, potom pustiť radar a potom sa fakt fokusovať na to deadlo, ktoré chceš vyradarovať alebo niečo. Takto si to úplne zbytočne minul. Ale takto do budúcna máš aspoň takú radu, že keď to hráš doteraz takto, neviem či len teraz táto hra bola taká, alebo to tak funguje. Broadside-ový Thunderer, zasa k tebe. Jako aj ty si mal Thunderer-ovi uštedriť teda neskutočné bomby. Thunderer teba mohol úplne odpáliť do prístavu, ale áno, v tomto prípade je lepšie zabiť Gikačka kvôli tým sekundárkam. Jako, konečne si za ostrovom, neuveriteľné. Kokos, čo tu sa vlastne dialo v tejto hre, ale ja to hovorím. To proste, pozri sa na tie replay, tie replay neprinášajú, ja neviem, ja mám taký pocit, že ja som dávno nevidel taký fakt, taký ten play typu, že niekto niečo šialené dobre vymyslel na tej hre a alebo nejak strašne dobrý movement mal a podobné veci. Ja som včera mal na streame, mám taký dojem, hral som Yugumo, čo som naháňal tú Jolešku dokonca a bolo to celkom napínavé, to bolo snáď najnapínavejšia vec, ty vole, za poslednú dobu pre mňa, lebo ako fakt aj väčšina tých replayov, ktorá proste chodí, je to o tom, že tie animácie, neviem, to je to, oni sú úplne mimo. Stalingrad necháš v podstate napušovať týmto spôsobom, prejsť cez stred mapy, dostať sa všetkým do Broadside-u, pritom ten Stalingrad je Broadside-om ku každej bitevke, ktorá tam plávala, a tie bitevky majú normálne tunelové videnie. Pozri sa, čo Stalin narobil v bitevke. To je proste Stalingrad, to není loď, ktorú ty chceš nechať len tak plávať stredom mapy, že dobrý deň, tu som. To je... A tí ľudia na to normálne mimo. On radšej ide zabíjať osmičkovú lietadlovú loď, ten Thunderer. Pritom Thunderer má zrovna baráž, tá Shokaku voči nemu nemá šancu, ale on ju ide zabíjať. Pre ňo je priorita proste Shokaku skôr ako Stalingrad do Broadside-u, alebo Devinová Kresar, ktorá je v podstate Karolina. To sú neuveriteľné veci. Bohužiaľ, nemácka lietadlovka ako nárok na Stalingrada veľmi nemá. To je veľce špatný nápad. RPF-ko nám ukazuje na lietadlovku naľavo, to znamená, že to nepredpokladám, že to je Yugumo. Myslím si, že to je lietadlovka, alebo že by to bolo Yugumo. No, ja osobne by som typoval lietadlovku úplne naľavo. Yoshino samozrejme Broadside, to je jeden z tých krížnikov, ktorý ako náhle otočí Broadside Stalingradu, tak to dopadne ako všetky ostatné lode. To stačí, keď sa len pekne trafí a vystihne mu smer jazdy. To je vybavené, presne, takýmto spôsobom, ako Dead Zol. Zasa máme dobre, tak to bolo Yugumo máme v kepe, zasa sme zapli radar, dobre. Konečne točíme delá, no to už teraz tam nikto neostalo, že len Yugumo a lietadlovka. Ďalšie lietadla dole, ešte aj so stíhačmi, veľce pekne to urobila tá lietadlovka, bohužiaľ aj to Shokaku nemá veľmi nárok na zrovna nalietávanie na Stalingrad. To by musela akože fakt veľmi veľmi rozmýšľať, akým spôsobom naletieť a jak to robiť. Každopádne táto Shokaku chodí spôsobom, že idem dopredu, hurá aj systém, asi naplno aj s tými stíhačmi, takže vybavené, hotové. Yugumo dostalo prvú ranu, my sme prepli hečka a Shokaku letí znova. Yugumo sme niečo vyradili, pozerám či posilujeme stranu proti lietadlám, neposilili sme stranu, alebo neviem či to píše, alebo vykresluje. Dobre, naša lietadlovka ide setí dedečko, no chvala Bohu. Že teda takto. No. To bola pekná rana do dedla, veľmi pekná. No, horíme hneď po prvom výstrele. To je proste... To je ako s tými ohňami na tom Stalingrade, to je čistá katastrofa. Neviem prečo míriš nad dedečko, nie na hladinu dedečka, kam ide, ale... Ale okej. Dedlo, pokiaľ ti nepustilo torpeda, tak... Je to zbytočnosť, pretože... Ako pokiaľ to dedečko zabiješ... Čím skôr zabiješ loď, ktorá ťa môže ohroziť, tým je to pre teba lepšie. Takže, no, toto by ho malo doraziť. No, chvala Bohu, je to tak. Dedečko dead. Kill číslo 6. 190 tisíc, prepíname APčka na Shokaku. Dobrá voľba, Shokaku je za týmto ostrovom, už bola spotnutá, takže vieme presne, kde je.
medaily tu máme jak nabuchaný, chyba nám jedno lietadlo do ďalšej medaile pre istotu, z akej ide strany. Tak dúfam, že si išiel sprava. Sprava. Tá lietadlovka je namierená, má čumák dopredu, sprava choď. Prečo ideš zľava? Prečo ideš obchádzať ostro, doprava choď, doprava toč to kormidlo. Doprava. Ne, doľava, doprava. Teraz posilujeme stranu, expert na protilietadlovu je doma. Zapli sme do toho baráž, chudák lietadlovka, kámo, tak ten už dolietal práve. To je hotové. Dobre, ide sprava, super. Pozri sa, čo robí ten Stalingrad. Bohužiaľ, Stalingrad za zapnutou barážou versus osmičková lietadlová loď, ktorá je presne v dosahu všetkých tých flakov a všetkých vecí. Tak, hold. Jako, čo ti poviem? Neviem, kde nastala chyba, keďže domáci tým to zahral tak, jak zahral. Gekačko, kresáža, Izumo, v podstate najväčší Gekačko s kresážom, najväčší kempiči, jen tam vzadu. Izumo, ktoré sa vorvalo dopredu nezmyselným spôsobom. No. O, z takej blízky, asi ne, ale... Ale, pozri sa, sekundárkový fight, Stalingrad vs. Shokaku. A tak nebol. Tak nebol, bože, to je škoda, no. Každopádne, chlapci a devčatá, výsledok takýto, že 201 tisíc možno není pre vás veľa, na Stalina, je to fajn, 6 kg je dobré, medaily veľa, 54 lietadiel, takže tá kombinácia toho, tých kilov, tých lietadiel, toho damage je výborná. To musím povedať, že toto je akože fakt veľmi pekná nadpriemerná hra, aj keď teda zahraná úplne halúzne pre mňa, hlavne animáci, akože tá kooperácia s animákmi bola neuveriteľná. To, čo ma ale zaujíma, je táto tabuľka, pretože boli tam osmičky, ja to beriem, ale ako 54 lietadiel, nabuchané XP, zabité dedečko skoro celé, do toho vlastne neviem, či dokonca nemáme cap, ale zabité Jugumo. A my máme 2800 Base Expo? Není to nejak málo, Antonine Pavloviči? Jako hodne málo? Ja rozumiem, že máš znižené Base XP v základe, pretože to je to, čo som bol na úvod. Keby si bol medzi desiatkami, tak určite dostaneš, že neviem koľko percent Expo viacej, pretože si v podstate na rovnakom týre. Keď máš pod sebou low tierové lode, to znamená deviatky, osmičky v tomto prípade, tak tým pádom tie XP ty máš znížené, pretože hráš proti slabším lodiam. Hej? Tak je to aj vysvetľované. Ale za 54 lietadiel, aj napriek tomu, že je to osmičková lietadlovka, je ako zabité kompletne na full dedečko. No ja neviem, či teda ako... A k tomu samozrejme normálnych 6 kg, žiadne robenie damage de facto ohňami, všetko boli citadely, že nebolo to napálené. Je ako, neviem, ale osobne by som ako prijal... Oveľa väčšie Base XP, ja si myslím, že toto úplne na pohodu, aj napriek tomu, že to medzi osmičkami malo mať minimálne 3200, pre mňa osobne, minimálne 3200 Base XP, ako bych tomu dala. Ja neviem, toto má práve zaujímavý váš názor. Máte pocit, že sú znížené Base XP vo všeobecnosti? Alebo má niekto z vás logické vysvetlenie na to, čo sa práve stalo, že prečo je tam len 2800 Base XP? Že či je to spôsobené práve osmičkami a osmičkovými lietadlami, že by ich preratávalo inak ako tie desiatkové. Dajte mi to do komentu vedieť. Či ste spozorovali tento neduch a efekt, alebo len ja mám romantickejšie predstavy o hre, ktorú hráme. Dobroš. Ďakujem pánovi Harrym Potterovi, Voldemorta na teba, za ten radar. A vám ďakujem za pozeranie, tebe díky za poslanie, GG chlapci, pekná hra a tak, a počujeme sa na streame, vidíme sa na loďkách, na pleťkách, dneska teda asi kladnovky, tak uvidíme, jo, zatiaľ, pa.